Volám sa Rudolf Knut a pochádzam z malej krajiny v Európe, ktorá sa volá Slovensko. Momentálne je to 4 týždne, odkedy som prišiel do Beihaju a učím sa čínštinu. Predtým som neštudoval čínštinu a moje dôvody na to sú: veľmi obdivujem čínsku kultúru, chcel som tu nejak vidieť to, zažiť, chcel som sa viac adaptovať, učiť sa ten čínsky jazyk a taktiež môže to byť veľmi napomocné pre moju budúcu kariéru, ten jazyk. Ako sa vraví, čím viac jazykov vieme, tým to je lepšie pre nás. LTL som si vybral na základe dlhodobého nejakého môjho preskumu vlastného, kde som si vyberal niekoľko škôl, ale keď som si potom urobil nejaký ten sumár, ako sa prezentuje tá škola, potom tie nejaké odporúčania. Strašne veľa mi záležalo na odporúčaniach, ktoré LTL malo veľmi výborné. A taktiež, keď som si zhodnotil, čo ponúka škola za tie peniaze, aké destinácie, tak už som nemal ani žiadnu inú voľbu, iba LTL. Moja hodina čínštiny, som veľmi milo prekvapený, lebo už pred príchodom som mal vyplniť nejaký dotazník, že akého učiteľa by som si žiadal, aké by som mal podmienky. A ja som najmä žiadal nejaký priateľský prístup, ale taký, aby ma aj motivoval sa učiť. A moja učiteľka Summer fakt to všetko spĺňa, má taký priateľský prístup, motivuje ma, vždy je taká patient, že keď niečo mi trvá, tak mi to znova vysvetlí, nemá s tým problém. A stále aj na mňa tak tlačí, že aby som sa zdokonalil a pracoval na sebe. A čínštiny hodiny preberáme knihu HAK1 a sústreďujeme sa na tú gramatiku, teraz zo začiatku na tie základy čínštiny, gramatiku a nejakú základnú slovnú zásobu a pomaly pokračujeme ďalej. A všetko si prechádzame a komunikujeme spolu, takže musím zhodnotiť, som veľmi spokojný. Musím povedať, že mám veľmi rád My Homestay. Mám veľmi mladý priateľský pár, ktorý sa stará o mňa v homesteji. A povedal by som, že už to nie je to ako homestay, že nejakí rodičia. Povedal by som, že skôr sú to ako moji priatelia. Starajú sa o mňa, zažívame zaujímavé veci spolu, zdieľame veľa vecí so sebou a sú dosť starostliví, takže veľmi ich mám rád a pozdravujem Vinci a Jaya. Zúčastňujem sa tých eventov, ale už ani neviem, čo sú eventy a čo nie, lebo veľa vecí robíme spolu, ako táto komunita a veľa času trávime spolu. Takže napríklad išli sme na 3-dňový výlet do Nanning a bolo to ako zorganizované našou vedúcou Savanou. A musím povedať, že bol to výborný zážitok, asi to bol doteraz môj taký najlepší zážitok, keďže sme videli to mesto Nanning a zúčastnili sa nejakej turistiky, paddleboardingu v jaskyniach, takže klobuč dole. Odporúčal by som LTL School každému, kto má záujem prísť študovať do cudzí jazyk, lebo ja som tiež trvalo mi to rozhodnúť sa a chcel by som tiež od niekoho odporúčanie, že áno, príď do tejto školy, ktoré mi chýbalo. Tak chcem to dať každému teraz, kto zvažuje, kto si nie je istý o tejto škole, že prečilo to moje očakávania, splnilo sa všetko, čo bolo povedané, ba až viac sa naplnilo a dalo a veľmi som spokojný s touto školou a každému to odporúčam jednoznačne. A snad sa uvidíme.